Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa programovaniu v jazyku Scratch. Dnes nás čaká tzv. Originačná grafika. To je pojem z jazyka Logo, kde sa kreslí pomocou originačky. My využijeme na kreslenie sprite šipky. Kreslenie sa začne po kliknutí na zelenú zástavku. Po tomto kliknutí zmeníme veľkosť našej šipky na 20%. Môžeme hneď aj vyskúšať. Máme tu úplne malú šipku. Nastavíme si farbu pera. Tá farba sa vyberá zvláštnym spôsobom. Klikneme na tú farbu a nájdeme si na obrazovke, ako farbou chceme kresliť, napríklad ak chceme modro, klikneme na tento modrý štvorček. Ak chceme červenou, klikneme sem. Môžeme si nastaviť aj hrúbku pera, napríklad na dvojku. No a po kliknutí na tú zástavku sa bude tá šipka pohybovať, stále sa bude pohybovať, presúvať ju budeme o, dajme tomu, 2 kroky a ak narazí na okraj, tak sa odrazí. Vyskúšame si túto časť programu. Zatiaľ nevidíme žiadnu kresbu, pretože nie je pero dole, kresliace pero. To budeme meniť pomocou rôznych klávesov. Ak stlačíme medzerník, tak vtedy zmažeme plochu. Ak stlačíme písmeno D ako dolu, tak dáme to pero dolu. No a teraz najskôr stlačíme tú zelenú zástavku, stlačíme D. A už sa nám kreslí aj čiara. Pridáme ďalšiu udalosť. Po stlačení klávesu H ako hore dáme aj pero hore. Takže spustíme, stlačíme medzerník, čím zmažeme, dáme H, D, H. Teraz nič nevidieť. A ešte pridáme zaujímavejšiu vec. Pridáme udalosť stlačenia klávesy šipka vpravo. Keď stlačíme šipku vpravo, tak sa otočíme pravo o 2 stupne. A poslednú udalosť, ktorú pridáme po stlačení klávesy šipka vľavo, sa tiež otočíme, ale opačným smerom o 2 stupne.
tým je náš program hotový. Takže spustíme ho, zmažeme a ideme stlačať šipku doprava, šipku doľava. Vidíme, ako sa to pekne odrazilo. Končím túto lekciu o korytnačej grafike, o kreslení so spriteom.